Pán Valdrice má je konzultantom v oblasti rozvoja staníc verejnej osobnej dopravy a parkovania bicyklov na staniciach a my sme túto tému priniesli práve kvôli tomu, že súčasťou toho veľkého balíka peňazí, ktoré by mali prísť z hľadiska plánu obnovy, je aj 5 miliónov eur zameraných na parkovanie na železničných staniciach. Pán Vaud Ricema pôsobí v tejto oblasti už vyše 20 rokov pre samosprávy, pre holandské ministerstvo infraštruktúry, pre železnice, NS a ProRail. A podielal sa na vývoj a zlepšovanie naozaj obrovského množstva staníc typovo rôznorodých, napríklad od navrhovania malých parkovisk pre bicykle pod holým nebom v Amsterdame, cez stredne veľké kryté parkoviska pre bicykle v Almere až po veľké podzemné parkoviska pre bicykle v mestách ako Amsterdam, Zwolle, Eindhoven a Leiden. Je spoluautorom knihy Bike Parking at Train Stations, 20 Years of Design, Development and Realization a prichádza na rôzne miesta, na rôzne konferencie, aby sa podelil o svoje skúsenosti. A aj ďalšia rečnička, ktorú potom predstavím, bude hovoriť na tak podobnú tému. So, floor is yours, please go on. You can start. That's it off. Ďakujem pekne. Dobré ráno všetkým. Je tu veľmi teplo, ale tam je trošku tieň, takže keď sa pozerám na vás, čo sedíte vzadu. A, možno neskôr, ale možno začnem takto a možno neskôr. Takže v prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za privítanie vašich ctených hostí a účastníkov tejto konferencie. Áno, som z Holandska a veľa vecí sa už teda bolo povedaných o Holandsku, takže začnem s veľkým jedným vyhlásením o vylúčení z odpovednosti predtým, než začne prezentácia. Prosím, nekopírujte nič, pretože kopírovanie vecí z inej krajiny je veľmi nebezpečné. Takže toto prosím nerobte, ale poučte sa odtiaľ, poučte sa z našich chýb, ktoré sme urobili a urobili sme ich naozaj veľa za posledných 20 rokov. Aby ste teda vy tieto chyby po nás nezopakovali. Takže veľmi veľa ponaučení sme načerpali, máme veľmi veľa receptov, alebo teda rôznych návodov na úspech, ale teda vždy na tento recept, aby bol úspešný, tak musíme mať nejaké ingrediencie a to, čo vlastne bude ten výsledok, tak to je práve vo vašich rukách. A to isté, to takisto je to aj v receptoch pri varení, takže... Veľa už bolo o mne povedaného, teda čo sa týka expertíze a rozvoja, takisto aj parkovania bicyklov. Môže to byť aj veľmi zvláštna kombinácia, ale parkovanie bicyklov v Holandsku je integrálnou súčasťou zodpovednosti železničnej spoločnosti. Čiže železničná spoločnosť, ktorá teda je vlastníkom kolejí a dráh a teda NDS, Dutch Railways, má teda zodpovednosť za rozvoj, údržbu parkovacích miest pre bicyklov, takže od nich sa naozaj môžeme veľa naučiť a som veľmi rád, že som s nimi mohol za posledných 20 rokov intenzívne spolupracovať. Napísal som knihu a môj kolega teda už rezignoval, ale teda táto knižka teda vyšla minulý rok. Je to 20 rokov o skúsenosti. Je teda v holandštine, ale teda je tam aj taká sumarizácia, také zhrnutie v angličtine, takže môžete si aj to prečítať. A táto knižka je plná príkladov dobrých, príkladov dobrej praxe, aj zlej praxe, takisto obrázkov, výkresov. Čiže toto bolo naozaj obrovské parkovisko pre bicykle pod vodou v Holandsku a toto je naľavo takisto dobrý príklad. Ono to vyzerá ako nejaká budova stanice, ale nie je to tak. Je to naozaj parkovisko pre bicykle v Holandsku a myslím si, že o tom sa dočítate teda viac v tej knižke, ale... Cyklodoprava v Holandsku, čiže týmto musím začať, pretože čo to o cyklodoprave vieme a
ako veľvyslankyňa už spomenula teda nejaké čísla, máme 17 miliónov obyvateľov a oveľa viac bicyklov. Mám asi 3, ja mám asi 3 bicykle. Moja manželka má takisto 3 bicykle, takže naozaj už ich nemáme, máme málo priestoru na ne. A veľmi veľa ciest podnikáme práve na bicykloch. Máme 400 železničných staníc a veľmi veľa kolají, veľmi veľa kilometrov kolají. A toto je dôležitá vec, práve preto, že keď máme veľa staníc železničných, takisto potrebujeme vyvinúť a rozvinúť aj veľa parkovisk. A teda máme viac ako milión cestujúcich vlakom každý deň a takmer pol milióna chodí na stanicu bicyklom. Čiže predstavte si to, že polovica ľudí, ktorí idú vlakom, príde na túto stanicu na bicykli. A to je teda, pretože a to je teda súčasťou tiež udržateľnej a mobility a na to sme naozaj veľmi hrdí, pretože keď sme začali s týmto programom asi pred 20,000 rokmi, tak toto číslo bolo možno len 10 alebo 20%, takže sa to naozaj veľmi rapidne zvýšilo. A tu máme niektorých cyklistov známych. A to je Čiže týmto sa teda momentálne dúfam, teda, že celkom aj darí. A toto je náš král a kráľovna, ktorí takisto sú cyklisti a ako už naša veľvyslankyňa povedala, takisto aj náš premiér chodí do práce na bicykli, takže keď sa podrieme na tieto cyklotrasy, tak vidíte, že Holandsko je teda taká tá obrovská červená plocha, takže už sa tam pomaly dostávate a toto Slovensko bude určite o pár rokov už úplne červené, tak ako Holandsko. Takže bicyklujeme a práve preto potrebujeme aj parkovacie miesta pre bicykle, pretože keď už ľudia idú na bicykel a keď teda, kde ich nechajú, keď už dorazia teda do tej svojej destinácie, takže by som sa s vami chcel podeliť o nejaké naše znalosti a na konci budeme mať samozrejme aj veľa priestoru na ďalšie otázky. Takže zameral by som sa na kvalitu a kvantitu pri parkovaní na bicyklov na staniciach, pretože to bol naozaj veľký skok, ktorý sme museli urobiť. Čiže situácia bola taká, že sme mali na cestách stále viac a viac aut. Každé mesto bolo nadizajnované pre auta. Ale takisto bolo, samozrejme, s tým súviselo aj viac nehôd a teda aj znečistenie ovzdušia alebo teda prostredia. A na čo sme sa pozreli vtedy, bolo práve tá kvalita a takisto aj kvantita parkovacích miest pre bicykle a povedal by som, že boli také priemerné tu napísané, ale boli naozaj veľmi zlé, boli dolámané, boli tam naozaj mesiace a nikto ich vôbec nevyužil a naozaj sme potrebovali viac a viac parkovísk na bicykla, pretože sa nám zvyšoval počet cestujúcich vlakom, takže čím viac ľudí ide alebo cestuje vlakom, tak samozrejme viac ľudí chcú ísť aj teda bicyklom na tú stanicu vlakovú, takže tam sa to naozaj veľmi zvyšovalo. Takisto sa zvyšovalo aj využívanie bicyklov, takže ľudia viac bicyklovali, čiže keď sa tieto dva progresy spojili, tak sme zistili, že teda naozaj budeme potrebovať veľmi veľa parkovacích miest pre bicykle v budúcnosti a v 90. rokoch bolo naozaj veľmi, veľmi politicky podporovaná táto aktivita a to vidím veľmi podobnosť aj tu na Slovensku, pretože v 90. rokoch sme začali s celonárodným programom, ktorý sa nazýval parkovanie bicyklov na staniciach a malo to asi 2-3 iné názvy, ale teda toto bolo to konečné, ten konečný názov a teda tá politická podpora bola veľmi dôležitá. Mali sme ministra, mali sme členov parlamentu a veľmi aktívne cyklistické organizácie, ako máte aj vy a tí naozaj odvedli skvelú prácu pri podpore a propagovaní, teda zvyšovaní povedomia o tejto potrebe bicyklovania. Takže program sa začal v roku 1999 pred viac ako 20 rokmi a teda iniciatíva vyšla z ministerstva infraštruktúry, pretože zodpovednosť za parkovanie na bicykloch nesie
ministerstvo, toto ministerstvo, a v mene ministerstva koná teda táto organizácia, ktorá sa nazýva ProRail, ktorá je vlastníkom kolejníc, alebo teda tratí na vlakových staniciach a teda na v rámci vlakovej dopravy. A teda bolo to, čo a tuto sa to teda organizovalo a organizuje sa to až teda do dnes. Čo sa týka financovania, veľmi, to je veľmi zaujímavé. Začali sme so 100% 100% investíciou z ministerstva, pretože ministerstvo tvrdilo, že teda sú si vedomí o tejto potrebe zvýšenia povedomia o bicykli, alebo teda zintenzívnenia cyklodopravy, a teda povedali si na mestskom zastupiteľstve, alebo teda aj ministerstvo, že áno, že urobíme všetko, čo môžeme, a teda my ako mestské zastupiteľstvo teda pôjdeme do toho, a to sa zmestilo aj, to sa zmenilo aj pri popularite tohto programu, pretože sa veľmi veľa projektov vyvinulo z tohto projektu, čiže povedzme, že v roku 2008, o 10 rokov neskôr, si ministerstvo povedalo, že to musí len spolu financovať, čiže napríklad my teda uhradíme 50% nákladov a vy teda ďalších 50%, a potom sa to teda rozdeľovalo na 60-40 a podobne, a bolo teda dôležité, aby sme toto spolufinancovanie mali naozaj na mysli, pretože je to vlastne naša spoločná zodpovednosť, aby sme spoločnou cestou zlepšovali teda parkovanie bicyklov. A cieľ bol jasný, a ten bol zvýšiť využitie bicyklov a teda aj pri doprave na vlak alebo na vlakovú stanicu, a toto bola tá dôležitá kombinácia. Takže dnes sme si už uvedomili, že 500 000 miest parkovísk je v Nemecku, kde sme začali povedzme nejakých 200 000. A takisto sme minuli na to aj veľa finančných prostriedkov. Takže ako následok využívanie bicyklov zrástlo z 30% na takmer polovicu, čiže na takmer 50%. Čiže keď sa ľudia opýtajú, že aký je ten návod na úspech, môžeme ho použiť, môžeme ho skopírovať, tak vždy sa mi to veľmi nepozdáva, aby som to vlastne takto ponúkol na skopírovanie, ale pretože jedna vec je, že tam bola naozaj veľmi silná vízia tohto riešenia. Videli sme, že teda táto kombinácia bicykla a vlaku je kľúčová. Čiže keď sa zameriate na zlepšovanie udržateľnej mobility vlakmi, tak vždy sa musíte teda zamerať aj na túto infraštruktúru, čiže cyklochodníky a takisto parkovacie miesta. Takže ambícia bola naozaj veľmi vysoká, a to, čo sa týka aj formy týchto parkovísk a takisto aj ako fungovali. Ak dostaneme sa k tomu už podrobnejšie o chvíľu. A keď pozorovali sme, keď ľudia videli, že začalo zvyšovať teda využívanie bicyklov na vlakoch, a videli teda aj tú kvalitu toho priestoru na stanici, ako sa týmto zlepšuje, tak tým narastal aj počet teda dobrých príkladov, takže si ľudia povedali, že aha, že mimo týchto všetkých tých odpadkov na stanici, tak to naozaj môže byť aj veľmi pekné prostredie. Takže sme sa začali teda zameriavať na toto zveľaďovanie priestoru. Mám tu ešte za chvíľu, budem mať veľmi veľa obrázkov, ktoré vám viem ukázať. Takisto, čo je veľmi dôležité v tomto celonárodnom programe, bola tá spoločné úsilie, čiže to boli provincie, mestské zastupiteľstvo, ProRail, ministerstvo, všetci spoločne pracovali, každý mal svoju odpovednosť, ale to je typické pre Holandsko, to sa nedá skopírovať. My to musíte urobiť po svojom, ale teda my sme to urobili tiež po svojom. Veľmi dôležité pre program bolo, že sme vypracovali program, neustále sme ho vypracovali od roku 99. To bolo úplne iné v tom roku než dnes, pretože sme urobili mnoho chýb, mnoho. A poučili sme sa s nimi, z tých, ktorí nefungovali, povedali sme, no,
pruhy by nemali byť takto široké 4, ale len 2 metre, alebo zase naopak. Čiže naučili sme sa veľa a veľa sme zdokonaľovali. Dôležité to je. A aká je kombinácia bicyklov a železníc? Musíte mať fungujúci železničný systém s dostatkom sedadiel, ktorý chodí podľa časového plánu, bezpečnú infraštruktúru pre cyklistov a samozrejme aj parkovacie miesta pre bicykle pri staniciach železničných. A dôležité je vedieť, čo je dôležité pre cestujúcich, a k tomu sa detailoch dostaneme neskôr. 5-6 rokov sme začali pracovať aj na dobrom vypožičnom systéme bicyklov na poslednú míľu. Musíme chápať to, že čo najviac sa páči cyklistom. Predpokladám, že všetci ste cyklisti a poznáte to. Cyklisti vždy chcú najkračšiu a najrychlejšiu cestu. Nie len také cikicaky a obchádzky, ale priamo. Krátko a rýchlo sa dostať do cieľa. A chcú vedieť, kde zaparkovať bicykel. Čo najbližšie. Ako sa dá podľa možnosti úplne na vrchu tých priestorov. Kde radi parkujú cyklisti? Chcú byť rýchli. A rýchli znamená, že máte parkovacie miesto pri bicykel čo najbližšie k destinácii. Toto je platforma, nástupná plošina na železnici a toto je parkovacie miesto pre bicykle. A toto sa páči cyklistom, čo najbližšie zaparkovať bicykel a hneď nastúpiť na vlak. Toto je sen pre mnohých cyklistov, ktorí využívajú aj železnicu. A keď budete vypracovať a vyvíjať stanice, tak ako tu v tomto meste, budete ich parkovať pod nástupnou plošinou. Ak nemáte priestor tak ako na prvom obrázku, môžete zaparkovať pod nástupišťom. Je to veľmi úspešná kombinácia, čiže cyklisti chcú a páči sa im rýchlosť. Dobrým príkladom toho je, ak budujete novú stanicu ako Varanheme. Toto je mestská hala a toto je parkovanie bicyklov pod mestskou halou. Tak to rozmýšľame. Teraz, ak vybudujeme stanicu, kde dáme bicykel? To by bola prvá otázka v súčasnosti. A keď som povedala, že rýchlo sa musíme dostať a cyklisti chcú byť rýchli, vždy, ak bude sa zväčšovať parkovanie pre bicykle, parkovacie miesta, budú nám pomáhať QR kódy, aby sme našli náš bicykel veľmi ľahko. Toto, s tým nemáte ešte problém asi, ale v budúcnosti, v blízkej budúcnosti možno áno. Ďalšia vec, ktorú cyklisti preferujú alebo potrebujú a majú radi, aby bolo bezplatné parkovanie, pretože ako náhle zvýšite cenu a musíte platiť, iba 10% cyklistov si zvolia parkovať na straženom parkovisku, ak majú platiť. Iba 10% v Holandsku si vyberú platené stražené parkovisko, ak majú možnosť bezplatného parkovania bicykla. Čiže ak je možnosť byť bezplatný, buďte bezplatní. Alebo držte cenu čo najnižšie. Alebo aj 1,25 eur na deň. A niektorí ľudia povedia, napokon nie je to veľa na deň, ale ak parkujete každý deň, tak je to nakoniec aj celkom dosť. To bol som veľmi rýchly. Ak chcete parkovať, aby bolo parkovanie pre bicykle zdarma, musíte mať systém, ktorý vám umožňuje parkovať vaše vozidlo zdarma. A máme u nás máme kartičku s čipom pre verejnú hromadnú dopravu. Môžete pomocou tejto čip karty zadať váš bicykel a systém vie, že ste tam a keď odídete po jednom dni, môžete zaparkovať zadarmo. Ak parkujete 2 dni, systém vie, že už ste dlhšie ako jeden deň,
tak už musíte zaplatiť. Prvý deň je zdarma a to je veľmi dôležitý nový koncept, ktorý sme vypracovali pred pár rokmi. Je veľmi úspešný. Prvý deň by mal byť zdarma. Ak urobte prvý deň zdarma, druhý, tretí už spoplatníte na dennou sadzbou. Tretia vec, ktorú ľudia považujú ľudia za dôležitú, je bezpečné parkovanie pre bicykel, ale aj pre ľudí, pre bicykel, aby neboli ukradnuté, poškodené, odsudzené, ale chcete mať aj dobrý pocit, pretože ak je to tmavé, neviete nájsť cestu, neviete, kde ste, ľudia nechcú vtedy využívať parkovanie v tme a musíte teda rozmýšľať, ako navrhnúť parkovanie, ako sa zorientovať a nájsť potrebné veci a o tom sa budeme tiež v detaily rozprávať. Čo máme v Holandsku na železničnej stanici, máme tam vždy strážené aj nestrážené parkovanie pre bicykla, obidve. A to strážené by mohlo byť na zámok, alebo máme aj stanice, to sú u tých väčších staníc, kde máme personál. To sú dva prípady platených strážených parkovisk a ukážem vám aj iné. A teda po rýchlom, bezpečnom, zdarma máme aj suché parkovisko. Ľudia chcú mať sedadla suché, keď sa vrátia. A tá ambícia v Holandsku je, aby každé parkovisko pre bicykle poskytovalo parkovanie pre bicykle zastrešené. Vidíte nad stojanmi na bicykle. Je to takto skoro na každej stanici. Samozrejme, ak máte podzemné väčšie parkoviska, tak tam je to suché. Toto je veľmi dôležité. Okrem toho, posledné je príjemné prostredie. Namiesto toho, aby sme sa zamerali na parkovanie bicyklov, ako sme to robili pred 20 rokmi, sme sa poučili, že nemali by sme sa pozrieť na to malé miesto na parkovanie, ale pozrieť sa okolo, kde máme to parkovanie pre bicykle. Na tú oblasť, prostredie, malo by to byť príjemné prostredie, čisté, bez vandalizmu. Ak niekto vidí vandalizmus v okolí, tak nechce využívať takýto priestor. A žiadny proste zápach a jednoduchá dostupnosť a atraktívne prostredie. To je dôležité pre cestujúcich. Ak teda ideme ďalšiemu kroku smerom k parkovaniu samotnému, a čo je pre ľudí dôležité, pozrime sa teraz na stojany na bicykle. Toto je najbežnejší stojan pre bicykle, ktorý máme v Holandsku. Väčšina parkovísk pre bicykle to má pri železničných staniciach. Tulips je značka. Môžete parkovať vo vyššej, nižšej polohe, môžete to zamknúť. Je to dobrá kombinácia. Ale to je náhoda. Ale využívame 350 mm medzi stojanmi. Táto vzdialenosť sa 20 rokov nemenila. Rozhodli sme sa to robiť pred dvoma rokmi, že malo by to byť trošku širšie, ale náš štandard teraz je 39 cm, to je nový štandard, lebo sa zväčšujú tie bicykle a rozširujú. Ako vidíte vzadu, toto je veľmi bežne využívané v priestoroch, kde je nedostatočný priestor. Máme na viacerých poschodoch, dvojposchodové stojany na bicykle. 375 alebo 390 mm od stredu do stredu.
a máme špeciálne stojany na bicykle pre zvláštne bicykle, kde sú napríklad detské sedadla alebo také kolíčky alebo vozíky pre deti, tak tie sú širšie. Toto je viac poschodový stojan, ale systém funguje presne takisto. Ak máte zvláštny rozmer, napríklad máte detské sedadla alebo nejaké prídavok, buď sú vyššie alebo širšie, je to dôležité, pretože ľudia, keby používali normálne parkovacie miesto, zabrali by dve miesta na miesto jedného, tak je dôležité, aby sme mali aj tieto možnosti. Pracujeme aj s farbami. Pomôže to ľuďom zorientovať sa, urobiť niečo rýchlo. Snažíme sa, či to bude fungovať dobre modrá farba. Ak to nebude fungovať, to len skúšame, zastavíme s tým. A či pomôže tá modrá ľuďom zorientovať, že či majú správne, teda bicykel na správnom mieste. Čo sme videli v príbehu uplynulých rokov, je zvýšený nárast špeciálnych bicyklov, keď ľudia zvlášť starnú, invalidné vozidla, dopravné vozidla, teda bicykle, elektrické vozidla pre starších ľudí. Potrebujeme tam viac priestoru pre špeciálne teda priestor pre týchto ľudí. Nie, nemyslím teraz stojany. Bol som požiadaný ukázať najlepšiu prax, ale zase vyhlásenie o zrieknutí sa zodpovednosti, nekopírujte to, snažte sa poučiť, čo pre vás by to mohlo znamenať. A tu máme typy parkovania a bicyklov a najlepšia prax z môjho pohľadu. Máme 5 rôznych parkovaní pre bicykle. Najviac využívané parkovanie je toto na úrovni ulice. Ako vidíte to aj tu, 60% stojanov na bicykle v Holandsku parkuje na ulici, na úrovni cesty. Neskôr vám ukážem 12,5 tisíca bicyklov pod takto v viac úrovňovom parkovaní je aj takéto, ale toto je najviac, 60% na úrovni ciest. Viac úrovňové, bez personálu 3% na malých metroch štvorcových zaparkované bicykle, ale potom máme, teda to je v ako bytovka, toto je budova, 11% takto parkuje, bez personálu, ale strážené je to. Štvrtý príklad je v podzemí, 24%, pod stanicami, obrovské parkovacie miesta pre cyklistov, pre bicykle 4000, alebo koľko je kapacita pod stanicami. A potom je mega, to je piatý model. Ako vyzerajú? Prvý typ na úrovni ciest. Toto je, čo vidíte takmer pri každej stanici železničnej na úrovni ciest. Čo najviac viac úrovňové, je to štandardné v kombinácii s tulipsom, s tým modelom, ktorý som vám ukázala predtým, zámky a strechy. Toto sú hlavné charakteristiky parkovania bicyklov na úrovni ulic. Veľká výhoda je, že je to skutočne rýchle, je to lacné na vybudovanie, nepotrebujete personál a ste veľmi rýchlo pri vlaku. Pozrite sa, neviete byť bližšie pri vlaku ako na tomto príklade. Druhý príklad, pozriem sa na hodiny, prepačte, to je príklad zase na úrovni cesty, ale pár schodov, ale aj tak je to veľmi fajn, ak je to možné čo najbližšie k železnici a k vlakom. Toto je na ukážku zasa
parkovania bicyklov na úrovni cesty. Máte tu všetky, máte tu tulips, viac úrovne, zámky, vysoké strechy, pretože ak máme na vyššom poschodí zaparkovaný bicykel, tak potrebujeme vyššiu strechu. Druhý typ, máme asi 10 takýchto bytov pre bicykle, ktoré sú viacúrovňové, asi 3% takto parkuje. Máte to v takomto priestoru. Z jedného poschodia prejdete pešo na druhé. Je to väčšinou bez personálu a dobrá výhoda je, že veľa máte bicyklov na veľmi malej ploche. Zandon a hore je Apeldoorn. Príklady. Ďalší je prvý, úplne prvý v Holandsku, vybudovaný v roku 2000, pred 20 rokmi. V meste Hengelo vidíte, ako to funguje. Idete do toho bytu, zaparkujete tu a idete na ďalšiu úroveň a môžete schodiskom prejsť zase dole. Najfotografovanejší druhý model, typ bytový model, toto zmizne, pretože tu je voda, tu sú v lode a tam vieme v takomto modeli zaparkovať viac než 2000 bicyklov. Toto je najnedávnejší model, teda v Zandone. V Zandame veľmi dobre navrhnutý, svetlý futbalový tým Holandska ho má veľmi rád. Jeden z prvých takýchto modelov. Je to v tvare jablka, idete hore a dole schodiskom. To je tretí model, parkovacie budovy, vidíte to. Tieto trasy v Amsterdame. Máme mnoho zaintegrovaných parkovacích miest pre cyklistov, pre bicykle na staniciach priamo. Parkovacie miesta platené vo vnútri a na streche bezplatné, takáto kombinácia. Tu je dobrý príklad parkovacej miestnosti alebo parkovacej budovy bez personálu, ale s bránou. Musíte čipovú kartu použiť a zaparkovať bicykel vo vnútri. Je to chránené a strážené kamerami a takto to vyzerá vo vnútri. Využíva sa veľmi vo veľkej miery a podzemné parkovanie 24% ho využíva pod veľkými stanicami. Už sme to videli v Houtone. Je to pod touto plošinou nástupnou. A tu máme veľmi peknú oblasť. Jedno z posledných parkovacích miest pre bicykle v Zvole, na ktorom som pracoval pred otvorením. Žiadne bicykle tam teda neboli. Takto sme to vypracovali. Podzemné parkovanie znamená aj výzvy, ako hlboko poschodie budeme mať a tak ďalej. S tým vás nechcem obťažovať a týmito otázkami možno najneskôr. A bezpečnosť, ak pôjdete pod poschodia, ako to udržíte bezpečné. Ako som predtým už uviedol, iba rýchlo sa pozrieme na mega parkovanie v Utrechte. Cez parkovanie, cyklopruhy, tri úrovne a je to prepojené so stanicou priamo. Ale aké sú prvky teda úspechu? Veľmi dôležité je opatrný vypracovanie plánu, zanalyzovať náklady, návrh parkovania bezplatné 24 hodín denne, detekcia a monitorovací systém, bike sharing. A príklady toho, ak prídete na workshop po obede na stanici v Trnave, v detailoch budeme hovoriť, ako vypracovanie plánu funguje.
musíme sa pozrieť na destináciu, na rozdelenia modelov, musíme pochopiť, ako rozmýšľajú cestujúci. A pre najväčšie parkovanie samozrejme robíme mnoho simulácií, to je ale pre veľké parkovacie priestory, nie pre malé. Tak sa nás ľudia pýtajú, a čo náklady? Závisí od situácie, nemôžem vám povedať jedno číslo. Na úrovni ciest možno to stojí 400 až 1500 eur. Ak je to vo vnútri aj alebo megaparkovanie 2000, 3000, čím väčšie, tým drahšie na bicykel samozrejme. Máme aj s návrhom parkovania veľa skúseností, ako náhle máte parkovanie pre bicyklov, pre bicykle. A ako bude ten konečný návrh, dizajn, ktorý potrebujete sa k tomu prepracovať cez skúsenosti. Budete mať aj zlé skúsenosti. 24 hodín bezplatný režim. A použitie chip karty je veľmi dôležité. A pre zaparkovanie bicyklov potrebujeme monitorovací systém, ktorý vám pomôže nájsť voľné miesto. Možno poznáte to z parkovania aut. Máme najväčšie parkovanie nájsť voľné miesto, ale pomôže aj majiteľom parkovacích miest. Tak niektoré bicykle parkujú príliš dlho, vie ich vybrať, dať preč. A samozrejme aj označenie týchto parkovacích miest a inštrukcie. Toto je príklad. Chcem to len uvieť, pretože v uplynulých rokoch sa to častejšie a častejšie objavovalo, že bike sharing sa ponúka čo v blízkosti stanic. Myslím, že je to dobrý pokus. Potom potrebujete menej, ak budete využívať bike sharing, potrebujete menej parkovania. A napokon, čo nefunguje, mali sme veľa zlých skúseností a ja som si ich tu spísal. Kedy boli parkovacie zariadenia príliš ďaleko od stanice? Je to zbytočné menenie peňazí. Veľmi drahé parkovacie miesta budú prázdne. Kvalita. Ak kvalita bezplatného parkovania je taká dobrá, dokonca lepšia než platené parkovanie, tak na čo by som mal využívať platené? Vysoké ceny. S tým sme experimentovali 2 eurá, 3 eurá. Ľudia nebudú parkovať za 2-3 eurá. 1,25 na deň je maximum. Design. Máme veľa skúseností s krivkami, zákrutami, ako strmé to môže byť, príkre. Takže toto nebolo dobré. Ak sú to cestičky, z ktorých sa nedá výjsť von, slepé uličky, tak je to zle. Tmavé parkovanie, to ľudia to nemajú radi. Niekedy sme to urobili, pretože to inak nešlo, ale ľudia nechceli tam veľmi parkovať, ak je veľmi tmavo a chcú veľa svetla. Ak boli veľmi maličké, úzke parkovacie miesta, ľudia neradi tam budú parkovať. Na začiatku mali sme také regálové stojany, viac úrovňové, bez zdvíhacieho systému. To boli najväčšie chyby. Na začiatku mali by ste mal veľmi plynulý zdvíhací systém. Ako náhle tam parkovanie budete mať pre bicykle, nemali by sme mať sirotské bicykle bez rodičov, nikomu nepatria. Ak zorganizujete parkovanie a organizujete ho, robte to spoločne. A napokon parkovacie zariadenia v blízkosti posledného vlaku. Je to
skutočne to znie hlupo, ale je to pravda. Na sumarizáciu rozmýšľate o budúcej potrebe, skupinách využívaní, mieste, type, miestnosti, režime, kvalite, či s personálom, bez personálu, či so zámkom. A samozrejme tá kvalita, na to bude pre vás zvlášť užitočné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Spomenuli ste na začiatku, že nemáme toto kopírovať, ale je nejaká určite nejaká konkrétna dôležitá vec, ktorú by ste naozaj odporúčili, aby sme zopakovali z tejto vašej prednášky? I asked as at the beginning, so you said that we cannot copy anything, but is there something that could be universally applied? Áno, to je dobrá otázka. Najdôležitejšia vec je, aby ste neišli príliš rýchlo, čo sa týka budovania týchto parkovacích miest, pretože máme veľa príkladov, kde sú nejaké prázdne miesta a teda mesto si povie, že áno, toto je miesto na parkoviska, ale záleží aj od toho, odkiaľ tam ľudia prichádzajú. Je toto správne miesto, má správnu veľkosť? Je tam naozaj veľmi veľa otázok, ktoré si musíte zodpovedať predtým, než začnete s budovaním, takže ak vás toto zaujíma, tak príďte na workshop dnes po obede. Dáme si ešte jednu, dve otázky, keď tu máme Wolfa na pódiu, takže ak niekto sa chce teda spýtať. A výborne, tu je jedna ruka vpravo a tuto vlastne pán v modrom tričku, druhá ruka. Takže Dan, tuto, nech sa páči úplne vpravo, svetlé tričko a potom v štvrtom rade modré tričko s krátkymi rukávmi. Hello, thanks a pokojne sa môže predstaviť. Peter, ja mám otázku, ďakujeme veľmi pekne za prezentáciu, ale zaujíma ma, ako na začiatku tohto programu, možno pred 50-tými, 20-tými rokmi, ako ste sa, čo sa týka krádeže. Takže zaujímalo by ma, ako ste vlastne ste sa, predtým, než boli čipové karty, tak predtým, ako ste, čo sa týka krádeže bicyklov, ako ste sa s týmto vysporiadali, pretože nakoniec bol by to naozaj zlý koniec toho, pretože keď prídete a nenašli by ste tam ten svoj bicykel, čiže či ste mali tento problém a či teda ste ho a nejakým spôsobom riešili. Len rozmýšľam, či rozumiem teda otázke, čiže otázka je, ako nájsť bicykel? Ako sa vysporiadať s krádežmi bicyklov, takže nejaká prevencia alebo teda nejaké opatrenia. Takisto to je na viacerých úrovniach táto prevencia proti krádežiam, ale samozrejme začína to aj teda s tom povedomím ľudí, ktorí kradli teda tieto bicykle. Sú miesta, kde naozaj je veľmi veľa krádeží a teda sú tam určité, sú tam aj tabule, ktoré teda hovoria, že naozaj varujú, že dávajte si pozor, a takisto sme experimentovali aj s takým obrázkom dvoch očí, pretože z psychologického výskumu vyplýva, že ľudia nemajú radi oči, takže sme s týmto experimentovali, pretože si myslia, že sú sledovaní, a naozaj to pomáha aj ľuďom, pomáha to, keď ľudia chcú ukradnúť ten bicykel, tak to naozaj zvyšuje ten pocit, že ich niekto sleduje, takže to je ako jeden príklad. Takisto máme stojany, na ktorých si môžete upevniť veľmi, veľmi silne ten bicykel, a takisto veľké parkoviská majú teda kamery. A samozrejme, a ak budete mať parkovisko vybudované na stanici, ktorá viete, že je nebezpečná, tak musíte ho aj navrhnúť tak, aby bolo bezpečné, pretože nemôžete len jednoducho parkovať na ulici, ale musíte sa nad tým viac zamyslieť, možno vybudovať parkovisko s bránami alebo teda s nejakým obslužným personálom, takže musíte naozaj si sa na to zamerať. Dobrý deň, volám sa Ondrej Štefánik a mám na vás jednu otázku. Takže v prezentácii ste často spomínali bicykle na teda vlakových staniciach v podstate, a zaujímalo by ma, či
by bolo možné takúto bicyklovú, cyklistickú revolúciu mať aj bez vlakových staníc? To je veľmi dobrá otázka, ale aj teda zároveň veľmi komplikovaná, pretože to, že v Holandsku je teda parkovisko pre bicykle v zodpovednosti alebo v kompetencii železničnej spoločnosti, tak aj práve preto je to veľmi tak prepojené, preto tam išli aj teda tie peniaze. Mám ten istý problém s tým pelom. So. Čiže môžete prísť aj dole, ak to pomôže. A ja vám dám môj mikrofón. Je to tu naozaj nebezpečné. Vyzerá to hlúpo, ale je teda naozaj niečo vo vzduchu. Čiže naozaj veľmi veľké emócie to vyvoláva vo mne tá otázka, takže... Áno, dá sa to. Dá sa naučiť, alebo teda o tom, ako navrhnúť toto parkovisko bezpečne, alebo teda o tých návrhoch, layoutoch, ale takisto je to navrhnuté s ohľadom na to, že je veľmi veľa nejakých tých rušných časov, napríklad parkovisko v nákupných centrách, samozrejme o 9:00 tam už nie je teda tá rušná hodina, takže je to rozdiel oproti tomu, ako keď robíte na stanici parkoviska, ktorí teda chcú zaparkovať v rovnakom čase na rovnakom mieste, takisto napríklad táto cykloveža nemusí byť vždy dobré riešenie, keď máte určité tie rušné časy, takže som zvedavý, ako teda naozaj tá cykloveža tu na stanici funguje, pretože sú aj čakacie doby a teda technické nejaké problémy. Čiže len zaujímalo ma to, pretože z Trnavy do Bratislavy, do hlavného mesta, veľa ľudí dochádza každý deň a veľmi veľa ľudí používa, alebo teda chodí na autách, a zaujímalo by ma, Bike revolution is possible. Či je takúto cyklorevolúciu možné urobiť, ak by teda tieto autá neboli medzi Bratislavou a Trnavou. Sú dve veci, ktoré musíte urobiť, aby ste zmenili túto situáciu. Podľa mňa prvá je, že musíte veľmi zatraktívniť tú kombináciu vlaku a bicyklu. Čiže musíte urobiť všetko preto, aby naozaj toto bolo zaujímavé pre ľudí. A zároveň musíte urobiť to, že musíte veľmi zneatraktívniť tú cestu autom. To znamená, že napríklad na akcie... Keď sú na stanici sú plné aut, nie bicyklov, tak viete, že to vlastne vysiela zlý signál. Keď je teda ten prvý rad, ako napríklad v divadle alebo v kine, teda tá prvá rada, prvý rad, to sú vlastne najlepšie miesta. To znamená, že prvý rad by mal patriť teda tomu najlepšiemu. Čiže a takto sa vytvára práve ten dobrý signál. Ďakujem. Thank you very much. One more question. Dobrý deň, volám sa Peter Netri a rád by som sa vás spýtal na to, ako sa zaoberáte stanicami, ktoré slúžia len na dochádzanie do iných veľkých miest, ako napríklad Trnava, na dochádzanie do Bratislavy a parkovanie teda už v tých destináciách alebo teda v tých cieľových staniciach a ako tam funguje potom, ako tam fungujú tie ceny, keď ak si tam chcete teda nechať bicykel aj cez víkend napríklad, tak teda sú tam nejaké poplatky a tak ďalej, čiže ako toto funguje. Čiže rozumiem, že to, pochopil som, že to sú teda dve otázky. Prvá kvesta je, ako sa teda s tým dochádzaním vysporiadať. Čiže to je dobrá otázka. A musíte sa pozrieť na to, alebo teda pozrieť sa na obe stránky. Čiže ak vieme, že napríklad 20-30% všetkých stojanov je využitých na rovnaký bicykel v ten istý deň,
aby som to teda dovysvetlil, to znamená, že keď idem na stanicu, na bicykli, tak mám tam nejaké voľné miesto, ale toto voľné miesto bolo zabrané napríklad celú noc niekým iným, kto si odtiaľ teraz zobral ten bicykel, čiže musíte sa zobrať na obe stránky, čiže ľudí, ktorí chodia na tú stanicu, ale aj na tí ľudí, ktorí vlastne odchádzajú z tej stanice, takže napríklad tá cykloveža v Trnave, tak polovica cykloveže je plná bicyklov, ktoré sú tam aj cez noc. Čiže každú noc je tam 100 stojanov, ale 50 v tejto cykloveži je tam každú noc. A teda v noci vlaky nechodia, takže čiže buď to sú tieto druhé bicykle, čiže ľudia, ktorí idú, ktorí chodia do školy alebo teda do práce, alebo ľudia nemajú miesto alebo teda nejaký priestor na to, kde môžu teda nechať alebo zaparkovať bicykel, a teda za 10 centov na deň sa im to oplatí. Čiže to si musíte uvedomovať, že budú ľudia, ktorí budú vstupovať na to alebo chodiť na túto stanicu, a ľudia, ktorí budú z nej odchádzať, takže v tomto procese takisto sa musíte zamerať aj na toto. A druhá otázka sú poplatky, takže poplatky sú tiež dôležité. A čiže prvých 24 hodín zadarmo je naozaj veľmi úspešný koncept, pretože v Holandsku priemerne 20 až 25% si necháva bicykel aj cez víkendy na týchto parkoviskách alebo aj na 2-3 dní, takže práve vtedy táto vlaková spoločnosť zarába na tom peniaze, takže oni potrebujú aj to, aby ľudia tam parkovali dlhšiu dobu, pretože je to teda, toto je ten biznis model, a nemôžete zbohatnúť na tom, že budete využívať tieto stanice, takže to je naozaj mýtus, ale potrebujú tieto peniaze. Ďakujeme pekne, ale máme ďalšieho rečníka, takže nech sa páči.